To sú tie najdôležitejšie a najkrajšie dôvody, prečo si vybrať povolanie manikérky. Každá práca má svoje negatíva. Ja by som však chcela porozprávať o tých najkrajších dôvodoch, prečo ma povolanie manikérky naplňa už niekoľko rokov. A možno práve týmto videom inšpirujem na výber tohto povolania niektoré z vás. Keď som začínala, medzi také hlavné rozhodujúce faktory patrilo určite to, že môžem byť pánom vlastného času. Ale časom som zistila, že ak som chcela posúvať svoju prácu, svoj salón, svoje povolanie, musela som tomu obetovať oveľa viac času ako v bežnom povolaní. Veľmi príjemným zistením bolo, že som vďaka tejto práci prišla do kontaktu aj s ľuďmi, ktorých by som bežne nestretla a častokrát mi boli v živote aj prínosom. Ako žena som si neskôr uvedomovala, že do tej práce chodím rada aj preto, že pracujem v peknom, čistom a voňavom prostredí. Či ste introvert alebo extrovert, automaticky sa touto prácou stanete súčasťou komunity manikérok, ktoré sú si častokrát prínosné a vedia si veľmi dobre poradiť alebo sa podporiť. A to je za mňa veľké pozitívum tejto práce. Byť manikérkou je krásne povolanie, pretože môžete využívať naplno svoju kreativitu, mať kontakty, pekný príjem, ale aby vás táto práca dlhodobo bavila a bola udržateľná, je potrebné si nastaviť určitý balans, vďaka ktorému budete vedieť rozdeliť počet odpracovaných hodín a súkromný život.